Je 1. september, začiatok nového školského roka a začínajú aj nové správy. Vitajte. Najprv pohľad na stránku covid19.rs. Za posledný deň bolo v Srbsku testovaných 7509 ľudí, z toho 76 malo pozitívne výsledky. Momentálne je hospitalizovaných 579 pacientov, 48 z nich je napojených na respirátory a bohužiaľ dvaja zomreli. Rozhodnutie ministerstva zdravotníctva Bulharska odnes na vstup do tejto krajiny nie je potrebný negatívny PCR test na koronavírus pre obyvateľov Srbska, Turecka, Bieloruska a Česka. Rozhodnutím sa tiež ruší karanténa pre osoby, ktoré do Bulharska prišli v období od 20. do 31. augusta z uvedených krajín. Maďarsko od 1. septembra uzatvorilo svoje hranice pre cudzincov a rozhodlo sa povoliť vstup na maďarské územie len turistom z troch susedných krajín. Poľska, Česka a Slovenska s negatívnym testom na koronavírus. Zverejnila to maďarská vláda hneď po nadobudnutí platnosti opatrení o uzavíraní hraníc. Maďarsko ešte minulý týždeň vyhlásilo, že zostri opatrenia zamerané proti šíreniu koronavírusu, medzi ktorými je aj povinná dvojtýždňová karanténa pre maďarských občanov vracajúcich sa zo zahraničia. Prezident Srbska Aleksandar Vučić zajtra odcestuje do Washingtonu a o dva dni neskôr ho čaká schôdza v Bielom dome s predstaviteľmi Prištiny. V delegácii budú ešte riaditeľ kancelárie pre Kosovo Marko Đurič, minister financií Siniša Mali a predseda hospodárskej komory Marko Čadeš. Naša delegácia bude mať oddelené stretnutia s predstaviteľmi Bieleho domu s Richardom Grenellom a s poradcami Robertom O'Brienom a Jaredom Kushnerom. Aj keď letné prázdniny boli kvôli koronavírusu v mnohom ochudobnené, predsa rýchlo zleteli a 1. septembra sa už otvorili školské brány. Začiatok tohto školského roka je však špecifický, napríklad v tom, že vyučovacia hodina trvá len 30 minút, v jednej triede môže byť najviac 15 žiakov a musia nosiť ochranné rúška. V základnej škole Hrdinu Janka Čmelíka v Starej Pazove sú na september pripravení. Do prvého ročníka je zapísaných spolu 42 žiakov, z nich 27 do slovenskej triedy a 15 do srbskej triedy. Ako po minulé roky, tak aj tento raz prváci dostanú zdarma školské tašky, učebnice a školské pomôcky, ktoré darovali Matica Slovenská v Srbsku, lokálna samospráva Stará Pazova a základná škola Hrdinu Janka Čmelíka v spolupráci s viacerými donátormi. Čo sa týka vyučovania, žiaci prvého stupňa budú chodiť do školy denne na priame vyučovanie, a to v dvoch skupinách A a B, ktoré sa budú do obeda striedať podľa časového harmonogramu s nástupom o 8. alebo o 10.10. Všetci žiaci 2. stupňa budú mať vyučovanie vždy od 14. hodiny priamo v škole, ale niektoré hodiny budú sledovať aj cez Google Classroom. Ako sme zisťovali priamo na školskom dvore, mnohým žiakom nie je veľmi povôli nosiť ochranné rúška, ťažšie sa im dýcha a necítia sa príjemne, ale chápu situáciu a nastavené opatrenia budú rešpektovať, pretože chcú zostať zdraví. Minister školstva Mladen Šarčević vyhlásil, že dnes bola prvá hodina vo všetkých školách v Srbsku venovaná COVID-infekcii a že sa o korone bude hovoriť aj na hodinách občianskej výchovy, biológie a telesnej výchovy. Školy dostali odporúčania, aby v prvom pol roku neorganizovali žiadne školské programy, podujatia a výlety. Najväčšou výzvou bude rešpektovať nosenie ochranných rúšok, ďalej prísna hygiena a odporúčaná fyzická vzdialenosť medzi žiakmi. Každých niekoľko dní sa v školách bude hodnotiť a analyzovať situácia a podľa aktuálneho stavu sa bude rozhodovať, ako bude školský rok pokračovať ďalej. Čo sa týka Starej Pazovy, vo všetkých 10 základných školách v našom okrese je zapísaných spolu 646 prvákov, čo je o niečo menšie číslo oproti vlaňajšku. Súdne pojednávanie so 43-ročným P je zo Starej Pazovy a 51-ročným NS z Temerínu, ktorí sú obvinení z krádeže veľmi cenných a drahých huslí, ktoré patria hudobnému umelcovi Lajkovi Felixovi, sa bude konať 22. septembra. Ako uvádza novosadský Dnevnik, dvojica páchateľov na prípravnom konaní trvali na tom, že sa krádeže nezúčastnili, ale súd argumentoval dôkazmi. Krádež sa stala ešte 1. novembra v roku 2019 v Báčkom Petrovom sele,
a o mesiac a pol sa husle našli nepoškodené v Nových Bánovciach u jedného z podozrivých, ktorý sa vtedy pokúsil utiecť. Brat jedného z obžalovaných bol zatknutý o 2 týždne neskôr a uzavrel dohodu o vine a treste, na základe čoho bol odsúdený na 6 mesiacov domáceho väzenia. Cenné husle pochádzajú z roku 1800, ukradnuté boli na parkovisku z auta a takýchto vzácnych huslí je na celom svete iba 15. Dušanovi Lajovičovi sa nepodarilo prebojovať sa do druhého kola US Open, lebo ho hneď na štarte porazil Bielorus Gerasimov zo skóre 3-1 po setoch. Bielorus, ktorý je na 70. mieste svetovej listiny najlepších tenisových hráčov, začal zápas lepšie a už po 23. minúte vyhral prvý set 6-1. V druhom sete Lajovič viac zabojoval, no nakoniec sa do druhého kola dostal Gerasimov. Novak Djokovič zvíťazil nad Damirom Džumburom po setoch 6-1, 6-4 a 6-1 a v druhom kole bude okrem Djokoviča hrať aj Filip Krajinovič, ktorý vyhral nad Švédom Imerom 3-0. Streda bude jasná, slnečná, len s miernou oblačnosťou, hodnoty na teplomery od 11 do 23 stupňov a mierny vietor bude mať premenlivý smer. Ešte pohľad do meninového kalendára, začiatok septembra patrí dámam. Dnes oslavuje meniny Drahoslava, zajtra Bronislava. Všetko najlepšie. Na dnes je to od nás všetko. Majte sa pekne.